Práve mi potvrdili, že tá pištoľ, čo bola v aute, je vražedná zbraň. No, takže už nemusí ani vypovedať. Všetko je jasné. Jasné? Áno, jasné. Zabila muža, potom jej rúpli nervy, takže si to v 90-ke šupla mimo cesty. Prípad je uzavretý. A vy ste uzavretí. No, tak sme si iba pokecali, kým nám páchateľ sám priniesol vražednú zbraň. Ako hovorí istý klasik, ktorého mimochodom ale že dosť neznáša. Dobre, skvelé, takže ja sa môžem vrátiť späť do laboratória aj s čokoládou. Tak to je hotový sen! Nekazí vám radosť, že všetky tie vaše teórie boli mimo? Viete čo, Lenka, hlavne, že ste spokojní vy. A Einstein musel prežiť dve manželky a Hitlera. Ja musím prežiť toto. Dúfam, že som vám teraz dokázal svoju zbytočnosť a už nikdy odo mňa nebudete nič chcieť. Ďakujem. No, tak to vám nemôžem sľubiť. Bože, nič nesľubujte, len to neurobte. Ja teraz musím ísť na stretnutie s dekanom. No, tak pekný deň. Oh, dobré, len takú skrátenú verziu. Čistý blázon.